Toto je túra, ktorú si zamilujete. Vedeli ste, že z Trenčianskej vlakovej stanice je takýto krásny výhľad na hrad? Na cestu sme si kúpili výhodný týždenný lístok Slovak, lebo sa nám to oplatí viac, keďže toto nie je naša posledná cesta. A šup do vlaku! Počas cesty sme si pozreli, ako bude vyzerať naša turistika na Zamkovského chatu, dali sme si raňajky, ktoré sme samozrejme nestíhali a ani sme sa nenavzdali a už sa k nám v Žiline pridala Val. Vlak vedúca nám skontrolovala lístky, ktoré máme pohodlne v aplikácii v mobile. Vyrazili sme zo Žiliny a hneď sme videli ďalší hrad. Tentoraz hrad Strečno. V Poprade sme prestúpili na električku do Starého Smokovca, odkiaľ sa vydáme na zámok. Išli sme po hornej trase, aby sme tam boli rýchlejšie, lebo už sa veľmi tešíme na Parené buchty. Prechádzame okolo vodopádov Studeného potoka, obrovského vodopádu, ktorý je mimochodom v tomto období naozaj krásny. Od vodopádov je to ku chate už len polhodinka. Otvára sa nám pohľad na veľkú a malú studenú dolinu. Tak a sme na chate. Konečne si ideme dať tie Parené buchty. Najedení, no spokojní odchádzame domov. Tak chata, ahoj na budúce.